Dobré ráno, pán veliteľ, dobré ráno, Marek, zdravím vás. Tak to je to, pustíte ma do roboty bez prekrytia si horných dýchacích ciest? Nie, nepustím ťa do roboty. Dobre, pán veliteľ. Horných dýchacích ciest, hoci ako pomockou, viem ti poskytniť rúško? Nie, ďakujem, rúško odmietam. Rúško odmietaš, no. Dobre. Dobre. Myslím, že toto máme zatiaľ z krku. No, ideme plniť rozkaz do Topolčian od... Vieš, že sa ide tretie kolo testovania a tieto veci, nemusím ti to celé riešiť a opakovať. Ak chceš, tak môžeš si toto začať študovať. Hej, to máš tak nahliadnutiu, ale nie je tam nič podstatné, hej. Mm-hmm. Je tam spoločná zodpovednosť, vieš, že ide kolo, tretie kolo testovania. Včera okolo, to bolo asi 22.15, som obdržal informáciu od veliteľa cvičenia, že potrebuje 6 adminov do Topolčian. Rátam aj s tebou, hej, s tým, že pôjdu, no menovite sa musím ísť dohodnúť teraz s chalanmi 6-5. Potrebujem, až niečo ty potrebuješ z objektu. Pokiaľ si neprekryješ, tak ti to vybaví Marek. Ja ti donesiem, hej. Marek ti donese veci, až potrebuješ niečo z domu, tak si to chod zobrať o 7 hodine, ťa odtiaľ to zoberie auto do Topolčian. Dobre? A v prípade, pochopené? Že ja nebudem mať stále prekryté tie horné dýchacie cesty, tak čo? To neviem, to už rieš Topolčano. To ja tieto veci neriešim. Ja potrebujem splniť úlohu. Včera mi to plukovník cvik nariadil, musím ísť za chalanmi. Dám vám dve služobné auta s tým, že vás zavezú. O 8 hodine má byť poučenie Topolčanov k odberným miestam. Nejdete robiť šéfov odberných miest, ako sme boli predtým, ale proste starostovia sa sekli už po týchto dvoch rázoch, že oni nebudú dávať administratívnych pracovníkov, oni to nebudú platiť a všetky tie veci dokola. Tak, samozrejme, akcia nemôže zlyhať. Pán teda veliteľ sa rozhodol, že nahradí administratorov, ktorých mala obec platiť, vojakmi. Na túto úlohu budeš aj ty. Je to tam niečo popísané okolo toho. Ale administrator, nie je to nič komplikované. Veliteľ odberného miesta ťa priamo poučí na mieste, že poviem, budeš vypisovať občianske preukazy, čo všetko máš z toho písať a všetky takéto základné veci. Čiže ja mám byť súčasťou toho odberného miesta nejakého konkrétneho? Áno, ale nepoviem ti ktoré, lebo dozvie sa to až Topolčanov. On mi povedal 6 ľudí, poučenie je ráno, všetkých vás poučia, 10.00 nakladajú na aktis, rozvezu. Nemyslím si, že to budú priamo Topolčany, je možné, že to budú nejaké dediny dokola. Neviem, kde ťa zaradili, hej. Nemám presne ten zaraďovací. Chodia tie rozkazy, ako chodia. Od nás sme zaradení 4, ktorí mali nad 1. My ideme plniť. Mám k tomu náhradníkov. Potom som využil vodičov a preto už mi dochádzajú ľudia. Vieš veľmi, koľko nás je. A túto konkrétnu informáciu, čo mi teraz zdeľujete, tu by som vás požiadal písomne, že mám byť zaradený na konkrétne nejaké odberné miesto, ktoré mi určia v Topolčanoch. To ja ti to dávam ústne. Ja by som vás to požiadal písomne. Ja ti to dávam ústne a ja nevidím dôvod. 7.00, buď vstupuješ, to mať aj písomne. Dobre, ale tak, že budeš pripravený, aby si nastúpil do auta. Marek, nemá ťa problém odviesť do Topolčian. Aj s tým teda, čo potrebuješ, hej. No. Ja odmietam sa tejto akcie zúčastniť. Nepôjdem ja na žiadne odberné miesto, nakoľko trvám na tom, že táto akcia je protizákonná. A vy mi vydávate rozkaz, ktorým sa dopúšťam spáchania trestného činu. Dobre, tak teraz budem natáčať ja. No dobre, tak mi to teda povedz. Opakovanie. K čomu ma vyzývate, povedzte mi? Vyzývam ťa k tomu, aby si splnil rozkaz spoločnej zodpovednosti, ktorý ti viem na 7 hodinu nachystať, dať do ruky, aby si odišiel do Topolčian a splnil úlohu. To znamená čo? Zúčastnil sa odberného zúčastnil miesta? Zúčastnil sa na odbernom mieste, hej, poučenia 8.00. Zúčastnil sa potom ďalej vlastne vystavanie odberného miesta, lebo o 10 hodine odchádzajú aktisom, rozvezú vás po odberných miestach, tam vystavia odberné miesto, hej. A v podstate dneska budeš voľný a zajtra od 8.00 do 8.00 do večera a nedeľu to isté od 8.00 do 8.00 do večera budeš vykonávať činnosť na odbernom mieste podľa pokynov veliteľa odberného miesta. Dobre, ja tento rozkaz odmietam splniť, nakoľko ide o protizákonný rozkaz a konaním tohto rozkazu by som sa dopáchal spáchania trestného činu. Nemám viac čomu čo dodať.
Počkaj. Toto som čo vymyslel. No toto je len fotka, počkaj, ja som to nenahral. Ešte raz musím. Bola Marek, kde toto nahráva, tu na tomto čude. No, ja mám kameru, tam je vonom. Počkaj. To by malo byť niečo, čo tam bolo fotek. Ako? Na všetko. To bolo fotek? Toto je, no. To treba bolo čo? Čo toto? Toto vyzerujú tam. Á, ja si to vyzerujú. Takto? Nie, kliknú na to treba. Aha, no, jasne. Na to prišli. Tak ešte raz. Hej. Ja opäť nesúhlasím s nahrávaním, hej, ale keďže to robíš aj ty, robím to aj ja. Takže ešte raz. Vančatár, oboznámil som vás s nariadením veliteľa spoločného cvičenia plukovníka Cvika, kde som vám nariadil zúčastniť sa akcie Spoločná zodpovednosť tým, že sa zúčastnite na odbernom mieste ako administratívny pracovník dnešný deň 20.11.2020. Akcia bude pokračovať v sobotu a v nedeľu v zmysle platného čiastkového rozkazu. Podap a služobnú cestu vám viem zabezpečiť služobným motorovým vozidlom a stravu vám viem zabezpečiť podapom na celý víkend. Čo k tomu poviete? Ja k tomu správne rozumiem. Vysielate ma plniť rozkaz na odberné miesto a týmto rozkazom sa dopúšťam páchania trestného činu. Z toho dôvodu odmietam plniť tento rozkaz. Rozumiem. Žiadam vás to všetko, aby ste mi to dali písomne, tento rozkaz. Rozkaz písomne bude o 7 hodine nachystaný. Dobre, prídem si ho prevziať. To je všetko. Dobre. Ježiši Kriste. Ja to budem to asi trénovať tu dlhšie, sa mi zdá. Nešlo to? Neviem, prísam Bohu, toto je ako telefón, ako víno. Toto? Nie. Máš ty natáčanie? Nie, baterku. Počkaj, pozrieme, či to... Ale vola, čo tu je. To nie je ono. Takže ešte raz. Máš trpezlivosť, hej? Nemusí mať. Tak toto musím asi zapnúť. Teraz to ide. Výborne. No. Dobre, takže ešte raz. Takže sme sa naučili robiť technikou. Ďakujem ti, Juraj. Funguje to ako tlak. Dobre. Takže, pán Čatár, veliteľstva v Topolčanoch, plukovník Cvik, nariadil doplnenie 6 administratívnych pracovníkov z radou muničného skladu Nováky. Boli ste vyzvaní k plneniu tejto úlohy. Následne vám viem zabezpečiť služobnú cestu do Topolčian služobným autom, dostanete podap, úlohu budete plniť v Topolčanoch, prípadne v okrese Topolčany, v nejakej z dedín, ako administratívny pracovník. Dnešný deň dôjde k poučeniu k danej úlohe, zajtrajším dňom a nedeľou bude pokračovať pretestovanie a následne ukončenie zamestnania. Pochopili ste úlohe?
pochopil som tomu, že ma vyzývate, aby som sa zúčastnil na odbornom mieste. Ako administratívny pracovník na piatok, sobotu, nedeľu, to znamená 20, 21, 22. A ja odmietam plniť tento rozkaz, nakoľko je protizákonný a jeho konaní by som sa dopáchal spáchania trestného činu. Ďakujem za informáciu. O 7 hodine budete mať nachystaný rozkaz. Áno, písomne vás poprosím, písomne. Rozkaz. Áno, ďakujem. Už to aj sekundy ukazovalo. Ako? Niekde by to malo. No. Ako viem, kde to je uložené, len... Malo by to byť tu. Toto asi. No. Áno, áno, to viem. Pánčata. Veliteľ. Veliteľstva v Topolčanoch, plukovník Cvik nariadil doplnenie 6 administratívnych pracovníkov z radov muničného skladu Nováky. Boli ste vyzvaní... 7.00 tu teda, hej? Dobre. Týmto informát, toto neviem, keď je to zbytočné podľa mňa. Uh-huh. Toto je zbytočné, ja mám len plný neuvier. Dobre. Tým pádom ani tam nemieniš ísť. Nie. Takže... Po 7 prídem si prevziať rozkaz písomný. Začína sa to až v sobotu. Áno. Takže... Nemyslím to, akože on nemieni splniť tento rozkaz. Takže... Myslím, že to je...